te dijo cualquier. Voy, Tite. Dobrý deň. Posaďte sa. Ako sa voláte? Volám sa Rita Mirelová. Pekné meno. Ďakujem vám pekne. Meno? Čo? Rita Mirelová. Isté. Moment. Vaše meno? Isté. Ste prijatá. Naozaj? Isté. Pani, potrebujem zálohu. Isté. Poďte, sadnite si sem. A koľko by ste chceli? Všetky. Čo? Isté. Nech sa páči. 100, 200, 600, 800, 1000, 1200. Tu máte všetko. Čo je, zdá sa vám to malo? Vôbec. Môžete ísť. Dovidenia. Sme bohatí. Ako to? Konečne budeme žiť romálne. Zase si s niekým spala. Čo ja? Nikdy. A skáďal máš peniaze? Našla som sebe robotu. Pozri.